přístavy, no, jako lápci vás tu, ale je zase. Jeden, dva, dobre, takže viem, že tu sú vlci. Dá sa sem niekde prejsť? Počkaj, možno vidím na ten strom a to ma nehytnú. Smart as fuck, boy. Však nevylezete, chlapci, čo? Na teba sa otočuje zo svetlicu, keď si ho držal v ruke. Tak to sa mi ešte napríklad v živote nestalo. Čo je, bráško? Nemôžeš sem vyjsť? Horšie, že ani ja nemôžem zísť. Á, tam je jaskyňa. A tam doprava sa nedá ísť už. Si bol možno, že otočený chrbtom alebo niečo. Najhoršie, že ja keď skočím, tak si zlomím obidve nohy a roztrhám ma vlci. Keď neskočím, tak si nezlomím nohy, ale tiež ma roztrhajú vlci, kým sa dostanem do tej jaskyne. Bojí vás to na mňa kúkať? Blázni? Ja on sa nehýbe. On spraví dva kroky a povrčí. A tie dva kroky sú na mieste ako bonus. Dobre, skúsime to touto cestičkou. Približí sa, nepribliží sa. Vieš, to je na mieste, oni sa možno zbugli. Nie, nezbugli. Chcem sa len dostať do tej jaskyne. Umrzneš a roztrhujú ťa vlci? Aj to je možnosť. Á, to nie je jaskyňa, to je tento prechod. Sem vidím hore, sem ma nekusne! Nemôžem tam vyjsť! Nedá sa! Zmizni mi do očí, blázen. Ja, horšie je, že ak nemám bandáž. Jak som s ním nezačal. Tak asi to není úplne žiteľný stav. Jop. Krvácam. Ukáž. Jak ma žere len, krvácam. No, to nie je ideálne.